ти как ще? Така. Але маш там обидве фази. О, так тоа оптика не е тоа. На. Jeden na šorke. Kde? Nechal to toho smolku plantovat, lebo mu urobí hnedia defuse. Z midu na Ačko. Hej, to tam knihovne. Alebo jak sa to volá. Pozdraje sme knižnica. Ide cez mid. Napravo, napravo. Short man, short. Ja, čo short. Zbierček. Pod schodiskom. Mám málo. Krása. MK, píte. Ó, sorry, sa nerozdeľuje. To je ten priamiči, jak sa to volá? To majú, to sú tie business internety, ktoré sa vôbec nedelí sa tá rýchlosť. Tá rýchlosť je čisto len pre teba. Pesne. Nemám zbraň, má tam zbraň. Kao, tak ten prvý mu dávam do rekord. Hej, oni sú traja na Ačku. Oni sú traja na Ačku. Minul, pôjdu dvaja. Vodí tady sniper. Jeden nahitovaný. Na vlabo. Jo, na zoď. Poď krajem ti banán. Pantuj. Rýchlo. Kontroluj si, či tam nečekuje. Není tam, pantuj mu. Kde si ty, ja krám banán. Dobre. Nečup. Banán jeden dr. Nemusí si pozrieť, kostol stačí ti... Ten druhý. Super. Krás, ešte jeden. A fuck, ten má ale veď, to serem na ňo. Nepikuj. Kašľa na ňo, ja ho mám, keď vyjde. Choď kostol s typom. Aha, mám, minus 20. Pekne sa zrobiť. Vezme vipo, keď tak. No, serem na to, už to buchne tak. Pekne. Poď Ačko. Pojdi tam, ja len čekujem. Jeden tuším ide do zad. Čekujem. Čekujem do záda. No jeden z záda. Kde si, kde potrebujete pomôcť? Na Ačko a party. Mal by si dosť. Ešte jeden tu je. Jeden tu je flipper. Kde je? Na šorte je jeden. Abo a party, neviem, to je. Na šorte. Mám álo, na šorte mám álo. Dvaja. Nice. A druhý je kde? O, aparty, low HP. Mohol ste pojať, len slušťujem. Ja ti to kryjem, pantuj. Pozeraj si ľavo, pozeraj si ľavo. A aparty pôjde. Ja si na ňom počkám. Aparty pôjde. Flipper. Je v apartoch. To kde? Aparty, tady, kde som, ja. Hádže. Nepíkuj ma, low HP. Je tam. Ho, kde sa tam zobral? Krása. Pekne sničko. Ale... CT, dva CT. Ešte jeden flipper. Krása sničko. A jeden neviem kde. Môžu vám poječiť CDčkom. A je tu niekto pri mne, tak idem plantnem. Hop, ja to si ty. Áno, Flipper, ty chod na banán. Chod na banán, on ti greje CT. A nepôjde z tohto? Malý vodca. Sidi. Čo povedal si ty? Daj sa za tie krabice, on sa... Aaaa... Banán, banán. Jeden mid. Left, blue, left. Yeah. One mid. A kem si tam nebo? Oh my god. V apartoch. Apartment, one apartment. Don't put me! Je tam, má nula, napravo. Gol B. Jeden tu je.
No minus 6. Hej, on zo zadu, alebo dojde mi, on išiel zo zadu. A ten zelený, jasné. Jeden alebo dva banán. Sorry, som ťa trafil, asi sorry tedy. Čo to si nebol tým? Idem sa ja vyšcať. Dá sa to nejako sledovať. To čo je 88? No nech sa posere, debil sprostý. Ďalší, ne? Zozadu? Nice. Je, je. Ďalší ide zozadu. Nasajte na Ačku. Aha. Má minus 50, nasajte na. Ja som si dobre, to nevadí. Najdem. Pána najsmierne. Ten bot, ty vole. Hej, mid. Mid. Išiel vám na short. Apartment. Nice. A bomba je tuto. Na Ačku. Ale kde je posledný? Na Ačku je bomba. Poďte sem. Není tu AKčko náhodu? Kde je bomba? Ja tam hodím aj hečko. Idú. Hej, banán. Pekný chlapér. Banán. Ty vole ten. Oni sa zadali nám zájem granáte. Ide ti chlapér, vidí. On je na sadu. Kde je? Kde si hovoril? Na sadu. Prvý nie. Možno už je tady niekde. Kempy tady. Máš bombu. Môže byť, že tady za týmto, za tú stenu. Dneska mi nejako sika nechodia pod ránu, vieš. Možno underground, alebo jak sa. Počkaj. Under. Underfraud. Ačky. Máme Ačko asi bude, Ačko. Ačko hrá, ne? Ja som chcel na iPhone. Minus 72, aha. Minus 72. Minus 72. Unáč. Ej, ešte jeden. Minecraft? Nič nedostaneš. Môžeme. Kup. Kamo, pomeň si. Keď už to treba, to poprosiť. Nice. Pekne. Nice aid. Ježiš, to je koko ten bot, bro. No však ja som tiež myslel, že tuto chlapec, že ty kokos tryhardí to, že bum hlava, a on tu ty kokos chuja. Ja skeca hra, ne? A bože, hraj to normálne. A to nemusíš prežívať, čo keď ti má lipne internet. Babka. Mama. Babka. Si taký retardy. Ty kokso, to je... Kámo, to bol iný Maďar asi. Počúvaj, to bol Slovák. Ale ti musí jebať 10 a 0. Normálne škole celé halo, čo vám jebe. Bože, nechápu. Zastupky nejaké mi na chodbe povedala, že aké to bolo. Sorry, ak pozerám. Hezi. Jeden má halo, dvaja majú halo. Poďačko. Zostaňme Bčko. Nie, poď. Poď. Hej, ešte jeden na auto. Chlapci. Sorry, man. Hej, skáče na auto. Jeden dole. Dobre, Fezzy, super. Jeden je bench. Poď na druhú stranu, poď sem rýchlo. K tým kvetináčom, k stoličke, poď. Andr. Pojdu zo zadu, z tej spawnu pojdu, chlapci. Šup jeden, Andr. Poďte, bečko čisté. My riskujú, nemáme bombu. Je tam zbraň? Mám zbraň. Choďte cez CT. Štúrky celý čas, ne? No ja teraz mám ináčku. Mám M-ku. Nemali. Vtedy stavka. Mal, a čom si mi zabral? Mám M-ku. Poď, doň ho, zabij ho. Počkej, hodím tam zbraň. Čekujte zada. Joj. Pozeraj zada. Fialovi. Mám. Poď. Ste mali ísť. Ne, nemal. Lepni, ne?
Nie sú na Bčku. Na mide. Aha. Jeden skončil na Bčku. Jeden v Bčku. Ideme Ačko, Fedy? Poďme, ja mám toto, ja mám... Choď Ačko. Hej, Django! Choď Ačko. Ticho. Django sniper. Kus, plant hoď. Kde bol ten týpek? Django jeden. Počkaj, Flappy, počkaj! Nice. Jeden z Bčka ti pôjde, dobre? Potom poškoda mi je Mka. Nezomri. Nezomri, kámo. Dobre, ticho. To je tvoj sniper. City. Nice. Krása. Hej, pod schodami. Short. Ale treba dávať pozor na jednu druhú stranu. Čekuj to. Window. Bol tam? Na okne. What? Čo tam robí? Dobre, poď. On čo tam robí? Prdele. Jak to tam vyzerá? Jeden Django. Okno kino stále. Pozerám okno stále. Dvaja tam sú. Short? Na shorte? Back blue. Pozor. Poďte Ačko. Poďme Bčko. Ale Bčko čisté. Nie je čisté, kokot. On ma zabil do smoku. Jeden mi. Hop, čip, rip. Jeden mid na lipu. Kože, zase sme len traja. Poď. Oserem tú hru, ty kokos. Nejdem to hrať. Short 2 HP. Ačko. Jedno okno. Tak sa povedal, ale ti kokot. No tak vieš, ako ja si popijem už niečo z tejto. Mid,